Ďalšie ohnívko na trati. Ženy Schindler práve vyštartovali. A vyzerá to všetko v najlepšom poriadku. Bežko je na mieste, rozdeľovač takisto, Prudarte o malú chvíľočku. A časom je už zastavili na čase 18.19. 18.19 a 18.15 na pravom prúde. Vynikajúci čas, ktorý v tomto okamihu posúva na miesto číslo. Na miesto číslo. Biela vlajočka, super. 18.19, Jenny Schindler. Ženy Schindler na trati. Uvidíme, ako prebežný líder tejto súťaže skončí svoj druhý pokus. Vyzerá to všetko v najlepšom poriadku, takže uvidíme o malú chvíľočku, na akej, akým časom zastavia časomieru. 18.52. Ešte raz. 18.52 na pravom prúde. Na pravom prúde 18.52, na ľavom 17.38. Škoda toho prestreku pre ženy Schindler.